ZAPO. Zábava v podcastoch. Podcast Tak bolo. Tak bolo. Vám exkluzívne prináša Česká mincovňa. Česká mincovňa. Investujte rozumne a štýlovo. Investičné mince slovenského orla a českého leva nájdete iba v e-shope Českej mincovne. Česká mincovňa SK. V Banskej Bystrici počas, teraz neviem, koľkáte to bolo výročie Slovenského národného povstania, boli vystavené niektoré osobné predmety Adolfa Hitlera, ktoré boli prepožičané z Ruska. Bol to napríklad proste biele sako, alebo taký vankúš, na ktorom bol proste vyšitý hakový kríž a nejaké ťažitko na stôl, a to boli pomerne cenné vojnové trofeje, ktoré akože Rusi zhábali na konci vojny. A to je nejaká putovná výstava, ktorá akože sa objavuje takto po svete? Je to vôbec legálne? Nie je to akože putovná výstava. Ja si myslím, že tie predmety niekedy opúšťajú ruský archív, alebo ja neviem, kde to proste je, hej, ale teda je to ako v Rusku. A nie je to akože putovná výstava, ale občas niekedy niekto niečo také požičia. No, tak to je veľmi zábavé, pretože nedávno som sa presne zamýšľala nad tým, že napríklad, čo sa týka diktátora Jozefa Stalina, ty môžeš navštíviť jeho rodný dom, jeho vagón, jeho hrob môžeš navštíviť v Moskve. No, a teraz sa dostávame k diktátorovi najväčšiemu 20. storočia, a to je Adolf Hitler. Tak som sa zamýšľala, že vlastne neexistuje nič také, čo by si mohol navštíviť, a teda myslím, že je to vlastne aj zakázané takéto niečo mať. Tak čo ostalo po Hitlerovi? Na jednej strane akože musím povedať, že chvála Bohu, hej. A na druhej strane, no, dlho sa vlastne nevedelo o tom, že či po ňom niečo ostalo, a v 90. rokoch, keď sa otvorili bývalé sovietské archívy, alebo teda novodobo ruské archívy, tak sa tam našli nejaké krabice s časťami lepky, a je otázka, že či to naozaj patrí Hitlerovi, pretože aj keď sa okolo toho robil nejaký výskum, tak nejakí tí forenzní technici zo západu neboli úplne celkom pustení k tomu. Ono, dôvod je jasný, že je to veľmi cenná vojnová korisť mať časť Hitlerovho tela, a vlastne dôkaz, že sa zabila, zároveň, že ho majú vlastne v Moskve. Ale teda nevieme na 100% určiť, že či to teda je on. No tak to sa budeme v dnešnej epizóde snažiť rozlúsknuť, či Hitler naozaj zomrel, a teda aké dôkazy o tom sú. A budeme sa vôbec rozprávať o jeho posledných minútach života a o posledných mesiacoch druhej svetovej vojny v Európe. Pretože samozrejme vieme, že druhá svetová vojna sa odohrávala aj na iných kontinentoch, trvalo to dlhšie, ale dnes sa prenesieme konkrétne do roku 1945 a budeme sa postupne rozprávať, ako sa vyvíjal pád Adolfa Hitlera a Tretej ríše. Tak začneme takým, videli ste naposledy, alebo že dostane nás do času a do priestoru, kde sa práve nachádzame. No tak druhá svetová vojna, jasné, že proste vypukne niekedy v roku 1939, ale keď sa rozprávame o tých európskych záležitostiach, na východnom fronte je dôležitý prielom bitka pri Stalingrade, kedy teda Sovieti otočia vývoj. Na západe je veľmi dôležité vylodenie v Normandii, kedy sa americké a britské, respektíve spojenecké vojska dostanú do Európy, a vlastne postupne z východu Rusi alebo Sovieti, zo západu Američania, Briti zaťahujú tú svorku okolo nacistického krku, a keď sa dostaneme do nejakého decembra 1944 alebo januára 1945, tak naozaj stoja veľmi blízko nemeckých hraníc, vtedajších hraníc samozrejme. Mm-hmm. Nemci stále samozrejme bojujú aj naďalej. Je tam taká epizóda v decembri, kedy zaútočia na spojenecké vojska v Ardenách, v takom hustom lese v Belgicku, kedy naozaj sa zdá, že aj napriek tomu, že už sú zatlačení do kúta, tak stále dokážu urobiť celkom paseku, a viem, že spojenecké vojska s tým nerátajú, aj sú tam straty na životoch. Ale teda presuňme sa do januára 1945. Sovietská armáda je už hlboko v Poľsku, je v Maďarsku, je v Košiciach na našom území. A na opačnej strane spojenecké vojska Británie a Američanov sú v Holandsku, niekde na Ríne. Sú niekde na francúzsko-nemeckej hranici. Jasné, čiže Nemci si v tomto bode už uvedomujú, že majú na male, že už sú zatlačení naozaj na to svoje územie? Áno, uvedomujú si to veľmi dobre. Na jednej strane sa vyhlasuje každé druhé mesto na východe hlavne, či už to bolo teda v Poľsku, alebo to bola Budapešť napríklad, a neskôr Viedeň, boli proste vyhlasované za nejaké také pevnosti, a to znamenalo, že sa o každé mesto musel vlastne viesť v podstate boj do posledného muža.
tá situácia bola v skutočnosti bezvýchodisková a bežný Nemec nebol informovaný o tom, čo sa reálne deje, hej, čiže ťažko si povedať, ťažko sa vcítiť do toho januárového, dajme tomu Nemca, či si uvedomoval, že ako blízko je koniec, hej. No tí spojenci ale si to teda zrejme uvedomovali, pretože vo februári 45 si urobili konferenciu na Jalte, to je na Kryme, kde sa dohodli, že si teda rozdelia povojnové Nemecko medzi 4 mocnosti. A teraz je zaujímavé to číslo 4. Ja som spomenul Američanov, Britov a Sovietov, tak kto všetko tam bol? Áno, no tak stretla sa tam tzv. Veľká trojka, hej. Posledný krát v tom pôvodnom zložení sa stretne americký prezident Franklin Delano Roosevelt, britský premiér Winston Churchill a teda generalissimus Jozef Stalin, čiže šéf Sovietskeho zväzu, tak to poviem. Táto veľká trojka bude diskutovať o tom, že čo sa bude vlastne diať už po vojne. Oni si uvedomujú, že vlastne víťazstvo vojne je len otázka času a hlavne sa budú baviť o dvoch štátoch, o Poľsku a Nemecku. O Poľsku sa rozhodne, že bude teda presunuté niekoľko stoviek kilometrov na západ, čiže vlastne tá východná časť zostane Sovietom a budú odškodnení nemeckou časťou. A celé Nemecko bude rozdelené na 4 okupačné zóny. A tu je tá otázka, ktorú si položila, že prečo 4 okupačné zóny, keď vlastne vo veľkej trojke boli reprezentanti troch vlastne štátov. Tak tí štvrtí budú samozrejme Francúzi a ten dôvod, prečo to tak spravili, ten Winston Churchill tu bol veľmi prezieravý v tomto prípade. On si uvedomil, že keď bude po vojne, tak potrebujú mať nejakého silného spojenca v Európe, priamo na kontinente. Čiže potrebujú silné Francúzsko a preto bol ochotný vzdať sa niektorých území z tej svojej okupačnej zóny v Nemecku a vlastne dať ju Francúzom. A podobne to spravili Američania, takže preto napokon 4 okupačné zóny. A aby sme to trošku vysvetlili, tak bolo tu vlastne rozhodnuté, že tie okupačné mocnosti si tam zoberú, čo chcú. Od technológií, ľudí, v podstate úplne Kolanice, rozobrať celú krajinu na súčiastky. Aj, proste tak to napokon aj bude, aj keď teda najviac to bude v tej sovietskej okupačnej zóne. Okrem teda toho samotného Nemecka bude rozdelený aj Berlín ako hlavné mesto. Aj, preto len v tom hlavnom meste boli archívy a boli, ja neviem, banky, proste to, čo tam ostane. No a keďže sa nevedelo, čo bude s Rakúskom, tak bola aj Rakúsko rozdelené na 4 okupačné zóny a rovnako tak aj Viedeň. Je zaujímavé, že na tejto konferencii sa ešte dohodla jedna vec, už si spomínal, že sa teda budú posúvať hranice Poľska a tak ďalej. A ku koncu prvej svetovej vojny sa dohodli tak, že sa určia hranice a tam proste budú nové hranice a to je jedno, na ktorej strane žili akí ľudia. A to malo za dôsledok toho, že vznikali menšiny v nových štátoch, menšiny akože ľudí inej národnosti. No a teraz na tejto konferencii na Jalte si povedali, že to sa zmení a že vlastne vyženú tých ľudí za hranice príslušne k národu, ku ktorému patria. A to si neviem úplne teraz predstaviť o tom, keď Nemecko malo byť akože úplne rozdelené na 4 časti. Ono to takto akože úplne na Jalte explicitne povedané nebolo, teda že vyrieši sa to takýmto spôsobom, to prišlo tak časom a napokon teda po vojne sa to stane absolútnym faktom, že teda budú sa vyháňať ľudia, bude sa presúvať obyvateľstvo a jednoducho Nemec bol človek, ktorý bol občan druhej kategórie, takže tam sa ako starí deti, to je úplne jedno, proste pôjdeš preč a hotovo. Tam akože strácala nejaká ľudskosť. Po tých 5, respektíve 6 rokoch vojny bola tá Európa tak zvlčená, že tam proste brať nejakú ideu ľudskosti, to už nie. No a teda čo sa presne dialo, keď si zober, že prichádza teda sovietske vojsko z východu? Už sa bavíme o tom, že je vlastne na vtedajšom nemeckom území, keď Kaliningrad, áno, to bolo vtedy nemecké územie. Tak čo tí ľudia robili, to nemecké obyvateľstvo? Tam to bolo tak akože komplikovanejšie, že vlastne ten Kaliningrad to bola taká oblasť alebo hlavné mesto takého východného Pruska. To Sovieti obsadili trošku neskôr, ale aby som ti odpovedal na otázku. Samozrejme, to nemecké obyvateľstvo utekalo pred Sovietmi, pretože sa bálo a oprávnene sa bálo vlastne odvety, veď Nemci vlastne kantrili sovietske domáce obyvateľstvo od roku 1941 a naozaj tam vznikol vlastne holokaust, alebo začal to finálne riešenie. A samozrejme, že utekali. No potom samozrejme dochádzalo aj k katastrofám. Mnohí tých, ktorí mali vlastne prístup k lodnej dopravy, práve tak sa využívali na prepravu do toho klasického Nemecka vlastne veľké párniky. No to najmä ako keby zo severu Poľska, hej? Aby sme to vedeli predstaviť na mape. Áno, samozrejme sovietske ponorky či sovietske lode na tieto lode polovali, no a samozrejme, že viaceré zostrelili.
Inak pri jednej z nich sa vlastne hovorí, že spolu s asi 4000 ľuďmi, ktorí vlastne zomreli, mala ísť na dno oceánu aj tá legendárna Jantarová komnata, ktorá teda bola z Ruska alebo Sovietského zväzu ukradnutá nacistami. A keď dodnes sa teda hľadá, áno. Uh-huh. Ale to tak je, to je akože celá komnata, keď hovoríš Jantarová komnata, alebo teda nejaké časti z nej? To bola rozobratá, vlastne taká legendárna komnata ruských cárov. Väčšina tých ukradnutých artefaktov sa možno našla, ale táto časť sa nenašla. Hej, takže preto to dodnes tí lovci pokladov hľadajú niekde v južnom Poľsku, respektíve niekde na česko-polskom pohraničí. Mm-hmm. Nemci utekajú najmä do nemeckých miest. Jedno z takých sú napríklad Drážďany, kde vtedy žilo dajme tomu 100 tisíc obyvateľov, ale 500 tisíc uprchlíkov, alebo teda presídlencov. Tretia ríša, Nemecko za druhej svetovej vojny si predstavovalo, že samotné Poľsko alebo tie oblasti dnešného Poľska bude kolonizovať a boli tam vlastne naozaj vysídlenci nemeckí, ktorým tam prichádzali za vojny. A samozrejme teraz pred vojnou utekali, takže koniec koncov to akože boli takéto obyvateľstvo, ale jednoznačne to teda boli utečenci. No a stane sa tu naozaj pomerne vec, ktorú si spojenci nemôžu dať celkom za klobúk. Bude tu jedno z najväčších masových bombardovaní, kobercových bombardovaní nemeckých miest. Treba povedať, že v tomto čase spojenci vlastne ovládajú nebo nad Nemeckom v podstate už dosť dávno, čiže neexistuje nejaká adekvátna protivzdušná obrana, ktorá by dokázala nejak tak ochrániť to nemecké nebo. No a naozaj pri bombardovaní Drážďan zomrie podľa odhadov od 35 do 200 tisíc ľudí, naozaj väčšinou tých utečencov z tých východných častí. Je tu oprávnená kritika, že toto mesto nebolo ani nejakým strategickým cieľom, ani nebolo nejak blízko v tom čase frontu, takže nebolo ho nutné bombardovať vzhľadom na okolnosti. Takže toto je ako jednoznačne negatívna časť celého toho počínania spojencov. Náš príbeh je inšpirovaný skutočným osudom pamätníčky Gertrudy Jurečkovej a ďalších ľudí, ktorí prežili vojnu. Ich spomienky boli zaznamenané a zverejnené v rámci projektu Pamäť národa. 20. február 1945, spomienka Gertrúdy Jurečkovej, zdravotníčky v Drážďanoch. Nemocnica, v ktorej som pracovala, bola preplnená ranenými. Drážďany a okolie boli jedným z posledných veľkých území v Nemecku, ktoré spojenecké vojska ešte nezbombardovali. Mala som veľmi veľa práce, zneli sirény, ktoré ohlasovali nálety, ale už sme si ich nevšímali. Lietadlá prelietavali, ale nikdy sa nič nestalo a tak sme ani nechodili do krytu. Všetko sme brali na ľahkú váhu, najmä my mladí. Neunavne sme pracovali, na Nemecko sa však tlačili fronty zo západu i východu a nevyzeralo to dobre. Keď sme si počas dňa na chvíľu urobili prestávku a sadli sme si v sesterni, aby sme si oddychli, počúvali sme rádio, kde v správach hovorili o nových nemeckých raketách V1 a V2, ktorými Hitler útočil na Londýn a Antwerpy. Počuješ, Greta? Spýtala sa ma kolegyňa Anna, rodená Nemka, ktorá pochádzala od Frankfurtu. To sú tie najmodernejšie zbrane na svete, ktorými Hitler čoskoro porazí našich nepriateľov. A čítala som, že neustále zdokonaľujú aj vývoj lietadiel Messerschmitt. Nemecké prúdové motory budú čoskoro také výkonné a rýchle, že vďaka nim porazíme Britov aj Sovietov. Uvidíš, Gerta. Anna nebola jediná, kto to videl takto. Veľa Nemcov nedalo na moderné Hitlerové zbrane dopustiť a verili v ne viac ako v čokoľvek iné. Ešte pred niekoľkými dňami by som sa k ním možno pridala aj ja, ale dnes už neverím, že Nemecko vojnu vyhrá. 13. februára som mala službu v nemocnici. Rozozvúčali sa sirény, no tentoraz boli iné, hrozné. Pripadalo mi to, ako keby zo všetkých strán vyli psi. Vzala som kľúče, tašku a šla do krytu. Bunker bol asi 200 metrov od hlavnej budovy nemocnice a už sa tam zbiehali ľudia. V momente, keď som vchádzala, začali dopadať bomby. Museli byť obrovské a silné, lebo jedna, hoci vybuchla ďaleko, bola taká silná, že ma mohutná tlaková vlna zhodila dole zo schodov. Nasledovali nekončiace rany a otrasy. Znel plač detí a hlasné modlitby ich matiek. Keď
po hodine všetko utichlo, malá skupinka z nás sa chcela ísť pozrieť von, ale boli tam ďalší, ktorí nás zadržali. Vraj je to nebezpečné, že treba počkať. Vrátili sme sa teda a v tej chvíli lietadla prileteli znova. Celá hrôza sa opakovala. Potom sme sa už ani nepokúšali vychádzať. Čakali sme do rána. Keď sme ráno vyšli z podzemia, zbadali sme svet, ktorý sme nepoznali. Ani popísať sa to nedá. Čo nebolo zbombardované, horelo. Jedna budova sa chytala od druhej a taký divný vietor sa zrazu strhol. Doplížili sme sa k hlavnej budove nemocnice, ktorá bola bez okien. Ľudia, ktorí prežili, bezradne stáli v uliciach. Zostala mi len taška, ktorú som mala so sebou. V nej doklady a náhradná bielizeň. Dnes si presne nespomínam na to, čo sa dialo niekoľko nasledujúcich desiatok minút. Matne si vybavujem plačúcu Annu, ktorá kričala a psychicky sa zrútila. A potom som si len zrazu uvedomila, ako zametám sklo, hľadám obvezy, čistím rany a všetci sme sa hneď pustili do práce. Začali sme upratovať a pomáhať raneným. Ale nebolo jedlo, voda, elektrina, nič. Mŕtvych, ktorých sa dalo identifikovať, nosili do pivníc, aby ich potom mohli príbuzní pochovať. Ostatné, veľmi obhorené tela nakladali na autá a odvážali ich na spálenie. Na námestiach sa to hádzalo dokopy. Potom sa to likvidovalo. Po uliciach sme ešte niekoľko dní videli chodiť ľudí, ktorí mali poranené oči. Mnohí oslepli úplne. Neskôr som sa dozvedela o známych, ktorí boli ukrytí v pivnici. Mali len jednu aktovku a tam mali všetky dokumenty, šperky a peniaze. Keď sirény odhúkali koniec náletu, vyšli von, ale Američania tam hodili bombu, z ktorej tlaková vlna bola taká silná, že im tú aktovku vytrhla z ruky a zrazu bolo všetko preč. V tej chvíli boli úplne chudobní a zostali im len holé životy. Ako ostatne, nám všetkým. Vojna ublížila toľkým ľuďom na oboch stranách, že nech vyhrá ktokoľvek. Všetci budeme porazení. Kde sa v tomto celom dianí nachádza Adolf Hitler? Tieto prvé mesiace roku 1945. On naozaj väčšinu vojny bude tráviť vo východnom Prúsku, alebo teda v Prúsku, v podstate v dnešnom severnom Polsku, v takom bunkri, ktoré sa bude volať, že vlčie doupie, a to ani po slovensky asi neviem preložiť, ako by sme to nazvali, vlčí brloch, hej, čo bola taká sieť podzemných bunkrov. Samozrejme, bolo to aj nad zemou, bolo to veľmi prísne strážené a Hitler v podstate odtiaľ to koordinoval prakticky celú vojnu. No v roku 1945 už je táto oblasť prakticky absolútne ohrozená, takže sa musí presunúť do svojho bunkru pod rýským kancelárstvom, alebo teda nazvime to, že pod úradom vlády. Tak. No a on bol dlhodobo už na liekoch v tomto čase. Ja by som ho kľudne nazval ako narkomanom. Vzhľadom na to obrovské výpätie, ktoré mal počas celej vojny, ale samozrejme aj v tom predošlom období. A to nebol plež na liekoch, on bol na drogách. On bol na drogách, hej. Jeho osobný lekár, ktorý bol podľa mňa absolútny šarlatán, a však chvála Bohu, tak vlastne mu predpisoval lieky, ktorého v podstate s neho robili úplný karfiol. A on bol viac menej veľmi podráždený, veľmi zle spával. Tie reakcie, ktoré mal, boli úplne mimo. On sa to prejavoval hlavne v tom, že a to asi aj tak súviselo s jeho samotným charakterom. On vlastne strávil množstvo času nad mapami s tým, že operoval s už neexistujúcimi jednotkami. Stále proste vyzýval k nejakému odporu, avšak tí vojaci, ktorí boli vlastne s tým v tom bunkri, tak mnohokrát v skutočnosti ho len vypočuli, pretože tie jednotky, ktoré on chcel niekam poslať, neexistovali. Hej, to je naozaj tá pekná časť, pekná ukážka z toho filmu Pád tretej ríše, taká tá klasická, keď on kričí na tých svojich vojakov, tak to presne ukazuje na to jeho rozpoloženie tých posledných dňov vojny. No. On mal už také fantasmagorie teda o tom, že kde budú aké brutálne zbrane používať. Myslím, že plánovali nejaké obrovské lietadlo, že zo stroja, ktoré bude bombardovať New York. Ale je pravda, že Nemecko v tom čase, teraz už nehovoríme asi rok 1945, ale dajme tomu ku koncu vojny, naozaj bolo relatívne blízko k nejakému technologickému pokroku, nebolo až tak ďaleko od zostrojenia atomovej bomby.
Nebolo to naozaj. Ono sa v jednom momente naozaj Nemci alebo nacisti obrátia späť k vede, tak by som povedal, a naozaj naštartujú vojenský výskum, skonštruujú lietadla vojenské s prúdovými motormi a asi najdôležitejším takým, nazvime to, vynálezom budú rakety, ktoré budú naozaj dosť ničivou zbraňou, aj keď nie je úplne spoľahlivou. Takže tie Hitlerove tvrdenia o tých zázračných zbraniach, tak oni boli akože založené na nejakej, akože v tom prvom počiatku na nejakej pravde. Ale neskôr sa to boli už naozaj fantasmagorie a treba povedať, ale že tým Nemcom sa to proste hlboko vrilo. Áno, že tomu verili. Že tomu verili, že sa to stane. No ale teda Nemecko už bolo naozaj v tom čase veľmi silno bombardované. To znamená, že keby aj mohli vyrobiť tie super zbranie, tak nemali kde. Tiež môžeme konštatovať, že našťastie. Ešte sa vrátim k tomu psychologickému profilu. Ty si mi spomínal, že existuje jeho psychologický profil, teda Hitlerov, ktorý hovoril, že trpel komplexom mesiaša. Alebo teda tým mesianistickým komplexom. Áno, mesianistickým, hej. Mm-hmm. Áno, myslím, že ešte na konci vojny, alebo teda to nie je podstatné, kedy Američania nechali vlastne vyrobiť takýto psychologický profil diktátora a vlastne tam sa jasne ukázalo podľa toho profilu, že teda on má ten pocit toho mesiáša v zmysle, ako náhle teda keď Nemecko vyhrávalo, tak on bol ten, ktorý za to bol zodpovedný, ako náhle Nemecko prehrávalo, tak povedal, vy Nemci si ma nezaslúžite. A prejavovalo sa to asi takým spôsobom, že tí skutoční lídri, napríklad Winston Churchill, keď bolo v zle v Anglicku, povedzme v roku 1940 alebo 1941, tak chodil medzi tie trosky toho rozbombardovaného Londýna, snažil sa to obyvateľstvo držať nad vodou. Hitler takto nikdy nebol. On nebol v podstate akož do krízy, tak by som povedal. On teda sa skrýval v tých bunkroch a to je také zaujímavé, že ako tí ľudia mu potom verili, že má super zbranie k dispozícii, že ako on šíril tú svoju propagandu potom? Najčastejšie rozhlasovými vysielaniami naozaj máme teda ešte aj z roku 1945 nejaké rozhlasové vysielanie, kde vyzýva k tomu, aby Nemecko ničilo, aby Nemci ničili vlastnú infraštruktúru, aby vyhadzovali do vzduchu mosty, aby proste ničili elektrárne a takéto veci s tým, že teda keď prídu spojenci na územie, tak aby tá krajina bola v podstate nepoužiteľná. Toto treba povedať, že Nemci už samotní velitelia obchádzali. Bitka o Britániu mala byť obyčajnou predohrou k invázii vojsk Tretej ríše na britské ostrovy. Ale nakoniec sa stala najväčšou leteckou bitkou v dejinách. Hoci mali Briti k dispozícii vynikajúcu techniku, nemali skúsených pilotov. Po rozpade Československa a zriadení protektorátu im na pomoc prišli aj desiatky Čechov a Slovákov. Ich odvaha bola o to väčšia, že v prípade zostrelenia a zajatia neboli na rozdiel od ostatných letcov pokladaní za vojnových zajatcov, ale ako občania Nemeckom ovládaného protektorátu za velezradcov. Napriek tomu sa do služieb Royal Air Force prihlásilo 2000 mužov a žien. Ich hrdinstvo zachytáva séria dvoch strieborných mincí v unikátnej spolupráci britskej kráľovskej mincovne The Royal Mint a českej mincovne, ktorá je jej oficiálnym partnerom. Výnimočné strieborné mince Bitka o Britániu nájdeš iba v e-shope Česká mincovňa SK. Keď 12. apríla zomrel americký prezident Roosevelt, ktorého už sme spomínali, tak Hitler sa teda ako keby potešil, lebo vraj v jednom v tých horoskopoch sa hovorilo, že sa zvráti nejako celý tento jeho pád, keď sa stane nejaká takáto významná udalosť, že zomrie teda veliteľ jednej z najväčších armád, hej, Američanov. Bolo veľmi zaujímavé, že on veril na horoskopy a teda išiel si také šľaké šarlatanské pavedy. Naozaj si myslel, že teraz to konečne príde, ten jeho čas? Ten blížiaci sa koniec, on veľmi dobre vedel, že ten koniec je blízko a on dokonca hľadal nejaké také že korene v histórii. Počas 7-ročnej vojny v 18. storočí zomrela Katarína Veľká a vlastne došlo k podpisu rusko-pruského mieru a vlastne vojna sa ako keby otočila. Tak aj on veril v niečo takéto, že teraz nový americký prezident v podstate rozbije to spojenectvo a všetko sa zmení a to bolo absolútne proste fantasmagória. Naopak ešte sa v podstate zintenzívnila tá vojna, aj keď už sa ani nedalo. Veril, no. Jasne. No a teda k tomu, prečo sa americkí vojaci naďalej odhodlávali bojovať proti Nemecku, možno prispelo aj to, že objavili práve niekedy v tomto čase koncentračné tábory. A teda keď hovorím o amerických vojakoch, to znamená, že objavili tie tábory, ktoré boli na území Nemecka, niekde v Buchenwalde a tak ďalej, pretože iné koncentračné tábory, ako napríklad vo Osvienčime a vlastne na území bližšie k Sovietskému zväzu, už objavili sovietskí vojaci predtým. A teda boli naozaj absolútne zhrození s tým, čo tam objavili, v akých stavoch tam našli proste ľudí a mŕtvoly a tak ďalej. A o tom už hovorí viac náš príbeh.
14. máj 1945 denník Jacoba Wheelyho, kapitána v 45. pechotnej divízii Thunderbird. Boli sme tam my a chlapi zo 42. dúhovej divízie. Keď sa dúhoví vrútili do bavorského Dachau, očakávali, že nájdu opustené výcvikové zariadenie pre elitné jednotky SS alebo možno zajatecký tábor. Na to, čo sme však spoločne našli, sme neboli pripravení. Keď sme koncom apríla 1945 pochodovali k táboru, prvou stopou, že niečo nie je v poriadku, bol zápach. Fuj, do psej matere. Isto sme po vetre od nejakej chemickej továrne, kde tí nacistickí bastardi vyrábajú nejaké sáčky, tvrdil Bailey. No ale čo by? To smrdí, ako keď moja stará mama pálila perie vytrhané z obhareného kurčaťa. V živote som necítil horší smrad. Oponoval Lloyd, ktorý bol z juhu, z Louisiany, a bol odchovaný na smaženom kurčati. V celej našej divízii boli ostrieľaní chlapi. Boli sme 500 dní vo vojne a mysleli sme si, že nás už nemá čo prekvapiť. Ale potom sme prišli k tomu zasranému vlaku. Objavili sme ho tesne pred bránami Dachau. Neskôr sme zistili, že to bol vlak plný väzňov, ktorých mal dopraviť z koncentráku Buchenwald. Nacisti pred niekoľkými týždňami v Buchenwalde naložili najmenej 3000 väzňov do 40 vagónov, aby ich ukryli pred blížiacimi sa spojeneckými armádami. Vlak mal z Buchenwaldu do Dachau doraziť za niekoľko dní, no nakoniec to trvalo celé 3 týždne. 3 štvrtiny ľudí zomreli cestou na hlad, dehydratáciu, choroby alebo sa zadusili. Celá súprava stála kus pred táborom. Do areálu nedorazila pre bombardovanie železnice našimi bombardérmi. Tých, čo prežili, nahnali do koncentráku a tisíce mŕtvych tiel nechali hniť vo vagónoch. Keď sme ich otvorili, boli preplnené vychudnutými mŕtvými telami s otvorenými očami a ústami, ako keby volali o milosť. Niektoré časti sme už nedokázali identifikovať. Keď som sa obzrel okolo, videl som, že sa mnohí z našich chlapcov rozplakali. Iní zúrili a preklínali Hitlera. Na ten pohľad do konca života nezabudnem. Keď sa z lesa vynorili štyria nemeckí dôstojníci s bielou vreckovkou, poručík William Wolžich prinútil napochodovať do jedného z vagónov naplnených mŕtvolami a zastrelil ich. Keď smrteľne zranení Nemci vykrikli vagóny, poručíková jednotka dokončila prácu. Až spätne som pochopil, že takmer nikto z našich jednotiek, od generála až po vojaka, nemal predstavu o tom, čo to vlastne koncentračný tábor je. V akom stave budú ľudia, keď sa tam dostaneme, a tiež sme nemali ani šajnú úrovni otroctva, útlaku a zverstiev, aké nacisti páchali. Keď sme tábor oslobodzovali, čakali sme protiútok, ale žiaden neprišiel. Našli sme hromady nahých, podvýživených tiel s kožou napnutou na prasknutie. Ležali tam na hromadách, na akých u nás pred zimou nechávame palivové drevo, kým ho naskladníme. O tých telách bolo ťažké rozmýšľať ako o ľuďoch. A predsa to kedysi boli ľudia. Ale našli sme aj tisíce živých, i keď ťažko ich bolo vôbec považovať za živých ľudí. Boli to chodiaci kostlivci. Iba tak sa dal opísať stav extrémnej podvýživy a zanedbania, v akom sme ich našli. Hygienické podmienky boli príšerné. V tábore bolo vyše 30 tisíc väzňov, hoci pôvodná kapacita tábora bola len necelých 10 tisíc osôb. Väzňov preto sužoval týfus a vši. Neveriacky k nám prichádzali a dotýkali sa našich uniforiem. Neverili, že sa ich utrpenie skončilo. Keď sme oslobodili Dachau, zostali sme tam len niekoľko dní, kým sme sa presunuli ďalej. Starostlivosť o obyvateľov tábora bola zverená vojenským zdravotníkom, zatiaľ čo tými ženistov pochovávali telá a upratovali tábor. Deň po oslobodení Dachau Hitler spáchal samovraždu. Zastrelil sa ako zbabelý pes. Keď sme opúšťali tábor, sme však už vedeli, že to nebol Hitler, proti ktorému sme bojovali. Bojovali sme proti samotnému zlu. Dostávame sa do posledných Adolfa Hitlera v bunkri pod Berlínom. S kým sa tam skrýval tých posledných pár dní?
Ten, kto sa dostal do Hitlerovej blízkosti, do berlínskeho bunkru, vlastne vedel, že pravdepodobne živý nevyviazne, respektíve dostane sa minimálne do zajatia. Mohlo to byť aj rozsudok smrti, tak by takže som nebolo povedal. Veľa dobrovoľníkov, Dobrovoľníkov veľa určite nebolo. Jeden ten najfanatickejší, viac menej človek, ktorý stal po boku Hitlera až do konca, tak to bude Josef Goebbels, minister propagandy, aj so svojou ženou, aj 6 deťmi, tu vlastne budú celý čas a potom tu budú viac menej vojaci a z tých nedôležitých ľudí tu bude vlastne dosť veľa technického personálu, nejaké sekretárky a tak ďalej. A práve o tých sekretárok máme aj celkom pekné správy o tom, že čo sa tam vlastne dialo. Mm-hmm. Ako teda skončil Goebbels? On bol taký prototyp tej rodiny Tretej ríše, mali 6 detí spolu s tou manželkou. Napriek tomu, že tam mal aférku s jednou herečkou Lidou Bárovou, za ktorú mu teda aj Hitler chvíľku pohrozil, že takto to nemôže byť, tak to nemôže vyzerať predsa prototypná rodina. On tých aférok mal teda viac menej veľa, tým, že ovládal celé filmové štúdia a v podstate všetko, čo sa točilo v Tretej ríši, ale teda tá aféra s Lidou Bárovou bola tá najdôležitejšia. No, on zomre vlastne až po Hitlerovi, takže asi by sme sa mali najskôr dostať k Hitlerovi, že čo sa vlastne stalo. Uh-huh. Tak poď. No, samozrejme je to 30. apríla, to znamená v podstate pár dní po Hitlerových narodeninách. Bolo dôležité, že si Hitler zobral za ženu svoju dlhoročnú partnerku Evu Braunovú. Ona teda bola dlhodobo nejak tak skrývaná pred nemeckou verejnosťou. V podstate o nej nikto nevedel až do jej smrti, nie? Lebo ako keby oficiálne Hitler verne slúžil národu a nemal mať po boku žiadnu ženu. Áno. Povedzme, že akože vedeli o nej, ale nie, že teraz by o tom verejnosť vedela, ale teda tí spolupracovníci, politici, vojaci, tak tí jasne, že o nej vedeli. Alebo tak ona sa nachádzala v podstate blízko Hitlera. No a zhruba o tretej po obede sa Hitler odobral spolu s Evou Braunovou do svojich vlastne súkromných miestností, kde vlastne spáchali samovraždu a samozrejme akože pred svojou smrťou aj poveril ľudí, napísal akýsi, nazvime to, že testament. Čiže a ten sa zachoval? Máme normálny text, samozrejme. Išlo o to, ako, že komu zveruje štát, tak ríšskym prezidentom sa stal admirál Dönitz a akýmsi premiérom sa stal Goebbels a dokonca teda vymenoval aj nejakých členov novej nemeckej vlády, ale v podstate to bola absolútna formalita, lebo tá vláda mala vlastne trvanie hodiny, ani nie, že dní, hej, alebo teda dní, respektíve hodiny. Keď sem pri tom Goebbelsovi, tak on spácha samovraždu vlastne v zápätí. Tiež v tom bunkri. Do, hej, no a čo sa stalo s Martinom Bormanom, ktorý bol tiež prítomný v bunkri? No, jeho osud dlho nebol známy, naozaj sa dlho verilo, že on nejak akože unikol, ale naposledy ho videli v Berlíne, na nejakej proste berlínskej ulici, kde došlo samozrejme k delostreleckému ostreľovaniu a neskôr, keď sa prestavovali tie ulice v 70. rokoch, tak sa tam našlo telo, ktoré teda má patriť jemu. Pravdepodobne naozaj zahynul alebo teraz zomrel pri tej bitke o Berlín. 25. marec 1982. Denník Diane Kelly, ktorá sa náhodou zoznámila s Traudl Junge. Bolo to v polovici 70. rokov, keď som sa zoznámila s Traudl Junge. Prišla do Sydney navštíviť svoju sestru Inge, ktorá bývala hneď vedľa mňa. S Inge sme boli priateľky a často sme sa navštevovali. A tak som sa zakrátko zblížila aj s jej staršou sestrou. Netrvalo dlho a dozvedela som sa šokujúcu informáciu z jej minulosti. Traudl Junge, ktorá mala v čase nášho stretnutia 55 rokov, pracovala od svojich 22 rokov pre Adolfa Hitlera ako najmladšia z jeho sekretárok. Keď sme sedeli na terase, popíjali sme víno a pozerali sme sa na more, zdôverila sa mi a vyrozprávala mi neuveriteľný príbeh. Mala som 22, o politike som nič nevedela a ani ma to nezaujímalo, začala. Až oveľa neskôr som všetko pochopila a strašne som sa hanbila za to, ako som obdivovala a vlastne aj mala rada najväčšieho zločinca všetkých čias. Bol skvelým šéfom, bol priateľský. Nešlo o to, čo hovoril, ale ako to hovoril. Vedel si ľudí získať, vysvetľovala. Traudl tam bola po celý čas. Dokonca aj vtedy, keď sa začalo všetko rozsýpať a keď už všetci vedeli, že sa vojna blíži ku koncu. A nie k víťaznému koncu pre Nemecko. Koncom apríla 1945 trpel Hitler extrémnou paranojou a šialenými výbuchmi zlosti, ale aj rôznymi zdravotnými problémami. Stretávala som zdravotné sestry, ktoré vychádzali z jeho spálne s plačom a celé sa triasli. V niektorých dňoch bol zase nepríčetný a otupený.
Traudl mi to všetko rozprávala pokojne, ako by to bol príbeh, ktorý tiež len kde si počula. Ako by vôbec nechodila po chodbách Hitlerovho bunkra a nestretávala ho každý deň. Skrátka, ako by to nebol aj jej príbeh. Lenže bol. Aj jeho úplný záver na konci apríla. 30. dopadali celý deň na rížske kancelárstvo ruské granáty. Pod kancelárstvom a takmer 4 metre hrubým betónom sa v bunkri týždeň pred svojou smrťou skrýval Hitler, Eva Braunová, teda vlastne už Hitlerová, pred niekoľkými hodinami sa totiž zosobášili. Ďalej Goebbelsovci a ich 6 detí, osobná stráž a Hitlerovi najbližší spolupracovníci, medzi ktorými som bola aj ja, vysvetľovala Traude. Generál Weidling okolo poludnia Hitlerovi povedal, že nemecká armáda udrží Berlín maximálne do večera. Netrvalo ani pol hodiny, keď sa Führer pred nás postavil, premeral si nás pohľadom a oznámil, že s Evou spáchajú samovraždu a že chce, aby ich tela potom spálili, aby sa jeho telo nedostalo do rúk Sovietom. Goebbels Hitlera ešte prehováral, aby sa pokúsil o útek a riadil vojnu z Obersalzbergu. Hitler však svoje rozhodnutie nezmenil a odišiel do svojej spálne. Odmlčala sa, odpila si z vína a pozrela sa na mňa. Mala som pocit, že jej zrazu prišlo bizarné rozprávať to niekomu z opačného konca sveta 30 rokov po tom, čo sa to stalo. Ale zakrátko pokračovala. Hitler aj Eva rozhrízli ampulky kyanidu a potom sa ozval výstrel. Zhrkli sme sa na mieste. Všetci mlčali, v očiach sa nám zračili len otázky. Komorník Heinz Linge otvoril dvere a oboch našiel mŕtvych sedieť na pohovke. Obe telá potom odniesli asi 3 metre od dverí bunkra. Poliali ich benzínom, ktorý načerpali z aut zaparkovaných na parkovisku a zapálili. Na kancelárstvo stále dopadali delostrelecké granáty. Všetci sa teda znovu ukryli dnu. Po vyše 2 hodinách dôstojníci SS zistili, že tela sú spálené a roztrhané výbuchmi, takže ich rýľom narýchlo pochovali do krátera po granáte. Pol hodiny na to sa ruskí vojaci dostali do budovy Rížského snemu a vzali nás do zajatia. Uzavrela Traudl svoje rozprávanie. A potom už iným, oveľa civilnejším tónom dodala, že už stačí, že to je vlastne všetko, že sa jej o tom už rozprávať nechce, že vyhľadla a že čo to vôbec preberáme za témy. Sedeli sme a rozprávali sme sa ešte dlho, i keď už o úplne iných veciach. Ale keď som prišla domov, otvorila som historickú encyklopédiu a začítala som sa ešte na pár minút, kým som si išla ľahnúť. Sovietske jednotky dobili Berlín 2. mája a 7. mája 1945 bola podpísaná kapitulácia Nemecka. Kto vie, kde sa to dozvedela Traudl? Možno mi to raz dopovie. Rozprával si mi o osude Martina Bormana, to je jeden z takých tých vysokých nacistických predstaviteľov, rozprávali sme sa o Goebbelsovi, ale existovali po boku Hitlera ďalšie výrazné mená a ďalšie teda najvyšší predstavitelia, tak čo sa stalo s nimi? No tak ešte by sme mali povedať minimálne dvojicu, Heinrich Himmler a Hermann Göring, to sú tiež veľmi vysoko postavení. Himmler vlastne šéfoval SS, Göring bol v podstate šéfom Reichstagu, ale oficiálne bol vlastne mužom číslo 2 v Tretej ríši. No oni obidvaja sa vzdajú Američanom. Američania v tomto čase už teda v apríli prekročia Rín a už sú teda hlboko v Nemecku, jak sme povedali, aj dojdu k Buchenwaldu a podobne. A celkovo bolo známe, že teda berú zajatcov. Na rozdiel od Sovietov, väčšina z týchto nacistov sa v skutočnosti chcela dostať do amerického zajatia, pretože predpokladali, že s ním bude nakladané tak humánnejšie. Aspoň, že ich budú súdiť a nie, že ich rovno odstrelia kdesi. Áno, takže obaja sa vzdali a dokonca teda by som povedal, že aj zradili Hitlera a Hitler ich ako v tom poslednom hlásení dokonca sa akože zbavil nejakých tých úradov. Himmler sa snažil utiec z Nemecka, aj sa snažil oklamať tie checkpointy, ktoré boli na cestách. On mal také fúzky, tak tie si oholil, prezliekol si samozrejme uniformu, ale teda napokon ho zatkli a pri výsluchu sa aj priznal, kto je. No a neskôr pri lekárskej prehliadke vlastne spáchal samovraždu s tým, že mal ampulku s jedom, pravdepodobne schovanú v zube a tu prekusol, takže to boli také, také bežné taktiky, nie? To mali všetci tí nacisti pomaly pod zubom kyanid. To hovorím obrazne, samozrejme nie všetci, ale že to bolo bežné. Títo SS-áci, áno.
Áno, akože títo esecáci to bežne riešili, takže unikol nejaké spravodlivosti, keď to tak chceme zobrať. No a Göring, tak to bola postavička sama o sebe, ten sa veľmi mal rád na to, aby sa v nejak akože bezprostredne zabil. Takisto sa teda vydal sám do rúk, dokonca uskutočnil normálne tlačovú konferenciu, samozrejme, že neskôr ho zatknú. No a počas tzv. Norimberského procesu v podstate načiatku spácha samovraždu s tým, že mu niekto evidentne pomôže. Mm-hmm. Takže bohužiaľ ani tohto neodsúdili. Žiadny z nacistických bosov nezomrel počas druhej svetovej vojny rukou nepriateľa. Až na jedného. Bol ním Reinhard Heydrich. Reinhard Heydrich. Tretí muž Tretej ríše. Architekt holokaustu a vládca protektorátu Čechia a Morava. Legendárnu operáciu Anthropoid. Pripomína séria štyroch strieborných mincí Českej mincovne. A štvordielny komplet je uložený do elegantnej škatulky. Link na exkluzívny darček pre zberateľov v e-shope Česká mincovňa SK nájdete v popise tejto epizódy podcastu Tak bolo s Kristínou Paholík-Hamárovou a historikom Jurajom Jeleňom. Čo sa dialo teda, keď už prišli Rusi a Američania do Berlína? Poďme sa porozprávať o tých posledných hodinách Tretej ríše. V prvom rade tzv. Bitka o Berlín, tak to bola vyslovne sovietská záležitosť. Tam bolo naozaj obrovská presila sovietských vojsk Červenej armády. Až 2,5 milióna vojakov sa uvádza. Tá berlínska posádka mohla mať ze vším všudy možno 94 tisíc vojakov. A hlavne pomerne zle vycvičených. Tam bojovali už skôr iba deti a starí muži, nie? Lebo starci, presne tak. Takže to už tie decka z fanatizovaných Hitlerjugend si mysleli, že proste tú rozbenutú Červenú armádu stavia. Takže mesto bolo v podstate neustále bombardované a napriek tomu teda, že tí Nemci naozaj sa snažili brániť do posledného muža, tak v podstate bitka bude veľmi rýchlo rozhodnutá. Nacisti si uvedomujú, že už je jediná cesta, to je vyhlásiť kapituláciu, alebo teda podpísať kapituláciu. Príde k tomu najskôr 7. mája, to bude v Remeši, čiže prídu teda zástupcovia nemecké alebo nejaká nemecká delegácia, ktorá chce akože vyjednávať o podmienkach tej kapitulácie. Vtedajší šéf spojeneckých vojsk Dwight Eisenhower, budúci americký prezident, ani odmietne jednať a povie, že proste buď to podpíšte, alebo sa nemáme o čom baviť. Takže napokon to podpíšu. No a keďže Stalin požaduje podpísanie kapitulácie aj do rúk Sovietov, tak 16 minút po polnoci, čiže už 9. mája, bude podpísaná druhá kapitulácia. Ja si s touto kapituláciou určite spájam takú tú fotku sovietského vojaka, ktorý drží tú vlajku nad Reichstagom sovietsku, ale už si spomenul, že to sa vlastne dialo, tá vlajka sa vstyčovala, keď tam dole pod ním pomaly horela mŕtvola Hitlera, čiže to je taký fun fact, not so fun, že táto fotka bola vlastne urobená pár dní v skutočnosti pred kapituláciou oficiálnou. A ešte jedna zaujímavosť, a že z tej fotky boli vyretušované hodinky, ktoré mal ten ruský alebo teda sovietský vojak na rukách. Áno, to bola taká bežná trofej Sovietov, dávaj časy, takže hodinky proste bola vec, ktorá bola pre týchto ľudí spoza Sibíru novinka. To im tak ostalo, možno aj do dnešných dní, uloviť si čo najviac vojenskej trofej. Ale teraz berú práčky a iné veci. Áno. Čiže kapitulácia bola podpísaná dvakrát Rusmi aj Američanmi. Áno, na vyžiadanie Stalina, áno. Mám tu takú zásadnú otázku, ono je to asi celkom jasné z tej situácie, ktorú som si popísali, ale prečo teda Nemci prehrali nakoniec? Okrem toho samozrejme, že boli zatlačení presilou a tak ďalej. To je vec, ktorá na prvý pohľad asi zrejme nie je, ale Nemci vlastne neboli ochotní obetovať všetko. Oni dá sa povedať, že posledných mesiacov vojny alebo dovtedy, pokým neprichádzali tie bombardovania nemeckých miest, spávali v posteliach s bielými plachtami a oni boli zvyknutí vďaka tomu, že proste na nich pracovali milióny otrokov zo západnej Európy, respektíve proste z Európy ako takej, tak oni boli naozaj zvyknutí na to, že sa mali relatívne dobre, hej, pili čiernu kávu a proste mali potraviny, aj keď samozrejme nie všetky. V porovnaní so sovietským vojakom, respektíve so sovietským civilistom, ktorý v podstate bol rád, že žije a spal na senníku a proste bol v nejakej zemlienke a išiel zo dňa na deň, tak
jasné, že bolo veľa vytrvalejší a potreboval menej, hej, čiže toto bola vec, ktorá bola rozdielová, ale samozrejme to je len jeden z dôvodov. Najdôležitejší dôvod sú tie obrovské zásoby, či už teda ľudskej síly, alebo tá obrovská ekonomika Spojených štátov amerických a britského impéria. To bolo v podstate rozhodujúce, že napokon po ekonomickej stránke to Nemecko tú vojnu prehralo. Mm-hmm. Hej. Na začiatku vojny vyhrávalo, pretože malo novšie zbrane. Na konci vojny už rozhodla tá ekonomická sila. Jasné, o druhej svetovej vojne ako takej sa samozrejme ešte budeme rozprávať. Je ešte celkom zaujímavá vec, že bol taký záložný plán, ktorý Hitler mal niekde vo svojej fantasmagórii o tom, že teda vyhlásiť nejakú obrovskú mobilizáciu, ktorá už z časti bola vyhlásená, taká celonárodná mobilizácia, ale teda naozaj, že bojovníci sa stiahnu do Alp a tam budú viesť nejaké úplne brutálne boje, také akože partizánske v horách proti všetkým. Tú totálnu vojnu, tak to bolo vyhlásené ešte povedzme v roku 1943, kedy naozaj sa zmobilizovali všetky zálohy a proste štát a začal kontrolovať kompletnú ekonomiku a tak ďalej. Ale to, čo ty hovoríš, tak to je vlastne naozaj ten boj do posledného muža, do posledného náboja a vlastne tam sa počítalo s tým, že tí SS-áci, respektíve nacisti sa stiahnu do Alp, kde boli na to pripravované, povedzme, že bunkre a ja neviem, bývalé báne, kam boli aj koncentrované ukradnuté umelecké diela, či zlato a vlastne naozaj tu malo dochádzať k takému fanatickému odporu. Spojenci sa toho reálne báli, aj preto v roku 45 na jar začali ofenzívu aj v Taliansku, hej, čiže aby čo najskôr sa dostali do toho Rakúska aj z tejto strany, takže ako tie obavy boli reálne, no. No vidíš, nadhadzuješ mi na to, lebo chcem sa už len tak veľmi v krátkosti porozprávať o dôsledkoch, ktoré samozrejme sú, že nekonečné, len tak, že v bodoch si to vypichnúť. Keď sa máme baviť o tých dôsledkoch, pri najlepšom 75 miliónoch mŕtvych, čo je samozrejme tá najhoršia vojna v dejinách, cez absolútne zdevastovanú Európu, zápätí v podstate vzostup železnej opony a vznik studenej vojny a rozdelenie Európy na ďalšie 10 ročia, cez proste absolútne zločiny proti ľudskosti, to je fenomén, ktorý do tohto času neexistoval a teraz vlastne vznikol pri druhej svetovej vojne. Až k teda k novým technológiám, ktoré sa za druhej svetovej vojny objavili a už sme to niekde spomínali po druhej svetovej vojne, vlastne budú znamenať pomerne veľký progres. Ja ešte už len doplním, že sa rozbehol tzv. Lov na nacistov. Bol tam jeden taký je konkrétny vec. Človek, Simon Wiesenthal. To Žid, ktorý prežil koncentračný tábor, ktorý vytvoril taký zoznam nacistov, ktorým sa podarilo utiecť, teda nevzdali sa. Je zaujímavé, že utekali najmä do Argentíny. Teda najväčšia svinia, ktorej sa podarilo utiecť, tak to je rozhodne Ilze Mengele, čiže lekár z Osvienčimu. No. Mm-hmm. No a to je celkom zaujímavé, že mu sa podarilo utiecť aj vďaka tomu, že väčšina týchto SS-ákov mala vytetovanú krvnú skupinu na ruke v prípade, že by sa niečo stalo, ale on zrovna, keď sa tetoval, tak myslím, že nebol v práci, niečo také, že on to tetovanie nebol v tom čase. Jednoducho ho nemal to tetovanie a aj vďaka tomu sa mu vlastne podarilo vždycky unikať a tento Simon Wiesenthal ho práve že nasledoval aj s niekým ďalším komandom a on vždycky akoby o mesiac vopred im utiekol. Napokon myslím, že ho nedohnali, ale on zomrel niekedy krátko potom prirodzenou smrťou. Ale tak podarilo sa samozrejme chytiť viacerých tých nacistov. Je taký zaujímavý príbeh o tom, ako dolapili Adolfa Eichmanna. To už nebol tento Simon Wiesenthal, ale iný. Mossad, áno. Ktorého dolapili presne v Argentíne a nakoniec ho potom aj zabili. Popravili, telo spálili a rozsypali do mora, aby nevznikol žiadny pamätník. Poďme na popkultúrne odkazy, ich veľa, sú veľmi zaujímavé, podľa mňa je veľmi dobré a ja by som odporúčala samozrejme Pád tretej ríše, už sme to naznačili, tam tá legendárna scéna, kedy Hitler kričí 999, to si určite všetci viete vybaviť a podľa mňa relatívne do detailov to popisuje naozaj tie posledné dni tretej ríše, tieto posledné mesiace, niečo v zmysle, ako sme sa aj my teraz zrekapitulovali. Je to podľa vlastne denníka jednej z tých sekretárok, takže malo by to byť teda veľmi verne. Aj ten film je podľa mňa dobre spravený. Za mňa určite Band of Brothers, alebo teda Bratstvo neohrozených, to je seriál z HBO, podľa mňa dodnes najlepší seriál, ktorý kedy kto urobil. A je to teda o amerických vojakoch od vylodenia v Normandii,
čiže od júna 44 až do, teda do konca do toho roku 1945. Takže keď ste to nevideli, toto si určite pozrite. A moje odporúčanie je ešte teda zaujímavý film Most v Reangene. Je to o moste cez rieku Rín, ktorý sa nepodarilo Nemcom spáliť alebo teda odpáliť predtým, ako prišli americké vojska a práve cez tento most sa dostali na nemecké územie a potom mohli pokračovať ďalej. Tak to je taký zaujímavý príbeh. Zberateľmi umenia, respektíve tými ulovenými alebo ukradnutými umeleckými predmetmi sa zaoberá film Pamiatkári. Je to tiež o proste skupine amerických vojakov, ktorí sa snažia nájsť, sústredia sa práve na toto a je to, odohráva sa to vlastne naozaj väčšinou tých posledných dňov vojny. Sloboda je neísť večer domov, aj keď vieš, že by si mal šplhať sa do korún mŕtvych stromov a tam počkať na posledný deň. Slobodne sa budne prevráti, prekrúti, zabudne, umlčí, usvedčí, pretlačí, zaplatí. Asi sa pýtate, čo je toto? To je Silky John a pieseň Sloboda. Spotify link na nový album Silky John nájdete v popise epizódy, pretože ZAPO podporuje Silky John. ZAPO. Zábava v podcastoch.